Dievčencá, šuhajkovia, je zima. Vidíte, že držím gulu snehu v ruke. Vybrali sme sa tentokrát na trošku väčšiu vzdialenosť až do Tekovskej oblasti a nachádzame sa síce trošku mimo dediny Čajkov, ale pôjdeme tak jednému parádnemu vinárovi. Stojíme teraz v amfiteátri a prišli sme sem práve kvôli tomu, že je tu vidieť tuf. Bývalé sopečné vyvreniny, ktoré tvoria základ týchto vinohradov, ktoré sa tu nachádzajú v okolí Čajkova. A pozrieme si to samozrejme ešte zbližšia. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Pár desiatok metrov z amfiteátra, kde sme si pozreli ten tuf, to sem je. Dostali sme snad správne GPS a toto by mal byť ten Hajlok, kde nás čaká Anton Uhnák. Ahoj. Servus. Ahoj, vítam ťa. Dobré indície si dal, hneď sme trafili na prvú. Sice sneh, blatko, všetko dnes, aj dosť zima. Aj podvozok ste chytili cestu? Aj podvozok sme škrtali, ale sme tu. Hajlok. Krásne. Vo Vinohrade Deberča, áno? Vítajte v Čajkove. Dobre, super. Teším sa, že sme tu. Ešte sme tu neboli s našim podcastom v tejto Tekovskej oblasti. Ty si prvý vinár, ktorý má tu česť. Sa teším a dúfam, že nesklamem. Som zvedavý na tie všetky príbehy, ktoré si pripravil a vidím, že si sa aj už nachystal s vínkom nejakým. Presne tak. Tak sa prezentuj. Začneme tak netradične, ale veľmi mojim obľúbeným vínom a je to Vlašák z roku 2015. A on pochádza vlastne z poslednej úrody z tej vinice, ktorú sme už potom zreštrukturalizovali. Poďme sa do neho pustiť. Veľmi rád ochutnám. Je to dosť netypické, že vinár začína degustáciu s vínom, ktoré je takéhoto staršieho ročníka. Prečo si takto tomu siahol? Ďakujem. Rozhodol som sa kvôli tomu, že keď sa nachádzame v týchto historických priestoroch... Môžem s tým? Ďakujem. Ktoré vlastne môj praded postavil tento Hajlok v roku 1932. Tak keďže sme v týchto priestoroch, tak rád by som aj odprezentoval také vyzretejšie víno, ktoré mi pasuje na túto príležitosť. A je to víno, ešte máte takéto staršie ročníky aj akože pre ľudí bežne dostupné? Alebo to je archívna vec? Úplne bežne nie, je to archívna vec, ale zase veľmi radi otvárame na degustáciách a na akciách, ktoré robíme priamo v našom vinárstve, alebo najlepšie tu. To si veľmi cením. Na zdravie. Mňa tu zaujalo hneď na prvé, keď som sem vkročil do tejto miestnosti, že tu je táto také staršie veci, môžem to nazvať starožitnosti až? Určite. Koľko majú rokov tieto vecičky, ktorými máte vybavený tento Hajlok? Si myslím, že je to okolo 100. 100 rokov? To bude mať, no. A takže je funkčné, že keď otvoríme dvierka, že... Hej, nejaký bordel tam určite nájdeme. No, tak nebudeme sa pozerať. Toto by malo byť zavesené na stene, tak pôvodne, a toto je vlastne otvárateľný vrch. No tak máme tu víno, nebudeme to otvárať. A holiacu sadu ešte používal dedo? Áno, to vlastne bola Wow, to je super. Ale vidím, že tu máte aj rovnováhu, čiže kontrola hostí, keď odtiaľ to odchádzajú, áno, zavinení, či udržia rovnováhu. To je veľmi dobrá vychytávka. Poďme si ochutnať to víno. Na zdravie. Je ešte aj teraz zima, že vy tu nekúrite v zime asi úplne bežne, že... To len keď tu pracujeme, tak si prikúrime v Petrkách, ale inak tak sme to aj ostali nahodení, ale ako vínko... Dám mu trošku čas, lebo predsa len starší ročník a aj chlad. On už na tej farbe vidieť, že to víno má niečo za sebou, je veľmi, veľmi síta, hutná. Stále veľmi svieže kyselinou. A ako necíti z neho nejakú oxidatívnu únavu, naozaj, že... Počase ešte rozkvitne samozrejme viac ako všetky. Za mňa veľmi pekná voňa, presne si ja na takých archívnych Rieslingoch vlašských cením, keď tam príde ten názretosť tej vo vôni, presne už ten náznak toho vlašského orecha tam je. Áno. Stále veľmi pekná ovocnosť a veľmi také echtovné kyselinky, akože máte ich tu asi dosť. Hej. Nepadajú veľmi intenzívne kyseliny. A samozrejme záleží to od ročníkov. Tento ročník bol na to výborný. Aj môžem povedať, že tento posledný ročník 2021 tiež kyselinami vynikal. A tak verím tomu, že aj tým mladý vínka sa ešte nejak dostaneme? Ďalšie časti? Isto, prídeme aj k tomu. Keď si ty načrel tú históriu, že storočné veci tu máte v Hajloku, ktorý tiež má
veľa rokov za sebou. Áno. My sme urobili úvod v amfiteátri, kde sme videli tie obrovské kusy tufu. Je aj táto budova postavená z toho tufu? Alebo Áno. V tom amfiteátri vlastne ten vznikol najskôr ako kameňolom a ťažilo sa tam tento štiepaný kameň, z ktorého sa robili všetky tieto stavby hajlokové, povedzme do nejakého 1940. roku. A dá sa povedať, že aj takmer všetky domy v Čajkove a v blízkom okolí. Do toho ročníka pred vojnou, 50. áno? Ešte napríklad moji rodičia, kde bývajú, to je myslím, že 52. dokončený dom a tiež je z tufu. Ešte stále. Ja som sa trošku pripravil na to tvoje síce mladé vinárstvo, ale píšeš tam veci historické, že... Máme to podložené. Povedz to sám, že koľko rodov máte zaznamenaných? Ja som 12. generácia. 12. generácia. Prvý bol Jakub, narodený 1665. O ňom nevieme, že či sa narodil v Čajkove, ale určite zomrel a my všetci vlastne žijeme v Čajkove doteraz. A ja už mám vlastne 13. generáciu syna Antona, ktorý tiež teda stále býva v Čajkove. A budete si odozdávať Anton? To máte nejak zapísané v rodine? To je tretí. Alebo... Nebola to nejaká vyslovená dohoda, ale manželka sa takto rozhodla ma potešiť. Túto históriu máte naozaj písomne doloženú s dokladmi z matriky? Alebo akým spôsobom ste to zisťovali? Robil nám to historik, jeden pán, ktorý bol dôchodca a on chodil k otcovi ako pacient. Otec je chirurg. A on mu povedal, že či nechce vedieť históriu našu, že on by sa na to podujal a že by to vyhľadal. A približne po nejakých 2 rokoch prišiel s rozkresleným celým rodokmeňom a vlastne povedal, že dopátral sa až sem. A ďalej sa už aj tak nedopátra, pokiaľ sme neboli nejakí šlachtici, pretože vlastne už neexistujú údaje o bežných ľuďoch skôr ako zo 17. storočia. Je to niečo, na čom si ty ako vinár zakladá, že máte takúto obrovskú históriu za sebou? Alebo oveľa viac by malo za vás hovoriť to nové, moderné víno, ktoré robíš? Ako to máte? Veľmi rád akože sa opieram o tú históriu a mám veľmi rád tradičné odrody, ktoré sa tu pestovali. Aj keď o tej tradičnosti môžeme polemizovať, pretože sú vlastne od 50. rokov všetky odrody. Dovtedy boli iné odrody, alebo by som povedal, že filoxéra zničila pôvodné odrody. Ale stále si myslím, že 70 rokov je celkom slušná história už. Áno, ale oproti tým stovkám rokov histórie rodiny to zase až toľko nie je. Ale... Každá odroda pochádza z Tramínu, takže všetky majú všetko spoločné. Niečo na tom bude. Keď sa teda bavíme teraz o tej histórii hlbokej, ty si mi aj keď sme sa pripravovali a dohadovali, povedal, že v tomto Hajloku máš taký archívik malý. Hej, presne. Mohli by sme sa do neho mrknúť? Toto teda pôjdeme vyskúšať. Okay. Tak nás veď, prosím ťa. Díky pekne. Na dúšok s Petkom. Sme v podzemí Hajloku, kam som sa chcel pozrieť, lebo archív je niečo, čo mám veľmi rád. A tento archív nie je až taký veľký. Veľmi malinký. Ty ho nazývaš malinký, no keby som ho ja mal doma, ja by som bol veľmi spokojný, ale pre vinára asi teda menší, dajme tomu. Aké sú tu najstaršie vína, prosím ťa? Máme tu vína z nejakých koncom 90. rokov, Tramíny a tak, ktoré vždy je zaujímavé otvoriť. Lotéria, niekedy sme veľmi prekvapení kvalitou, ale častejšie sa stáva to, že nám to nechutí a že je to proste hlavne kvôli nekvalite korkov. Je to podľa mňa a to sú vína, ktoré dorábal kto? To dorábal môj otec, ktorý sa tomu venoval hobby forme popri robote, ale vo väčšom, že robil tých 10-12 tisíc litrov ročne. A ty si to kedy prevzal a pozdvihol na takú úroveň, že už sú tu teraz flašky s etiketami, ktoré sú zaujímavé? Robím s tým, povedzme, že 15 rokov, 16, ale takže intenzívne to je 10-11 rokov. 10-11 rokov. To ste ešte, dá sa povedať, mladá firma stále na tom vinárskom trhu. Čo si pripravil, prosím ťa, akú vzorku teraz? Pripravil som si Frankovku, čo je veľmi tradičná, typická odroda pre náš región, pre celé Slovensko. A preto ju máme veľmi radi. Z roku 2018, ktorá je robená takým jednoduchým spôsobom, že veľa zásahov nerobíme. To znamená, že ju necháme na kadi vykvasiť. 3 týždne to približne trvalo. Potom ju vylisujeme a vlastne jablčnú väčšinu fermentáciu s ohrievaním aktivizujeme. A následne tretina ide do dreveného suda a 2/3 do nerezu. A po nejakom roku kupážujeme a o ďalší rok
Som veľmi zvedavý na výsledok. Tak Ročník 2018. my sme začínali od tohoto podcastu v amfiteátri, kde bolo vidieť tie tufy, z ktoré sme sa bavili, že je postavená aj táto chatka po vašom Highlock. Áno. Ale tie tufy sú podstatné pre vaše vinice a vinohrady. By som bol rád, keby mi to tak vinár z tejto oblasti povedal, že čím je to pre vás také top, že ako sa ten tuf prejavuje do kvality hrozna a do potom prejavu toho vína, ktoré budeme degustovať. Jasné. Takže tuf je veľmi podstatný tým, že alebo v tejto lokalite to nie je rozdrobený tuf, ako možno v nejakých ďalších, že máme štrk v pôde. Na zdravie. Ale je to ucelený tufový masív. To veľmi pekne v tom kameňolome vidno, že ornice je približne iba 1 meter a potom je to vlastne skala, ktorá má svoje pukliny. A vinohrad sa zavrta koreňmi vekom, samozrejme, do týchto puklín a z nich čerpá veľmi dobrú vlhkosť a obrovskú mineralitu, ktorá sa častokrát prejavuje. Pri červených vínach to trošku menej cítiť, ale pri bielých takou jemnou slanosťou. Proste je to dosť špecifické oproti iným lokalitám. Súhlasím, to mala aj tá prvá vzorka, ten Riesling Vlašský. Áno. On samozrejme chvíľku to trvá pri tejto teplote, že teraz sme tu v zima aj víno. A aj v tomu vínku je zima, ale keď sme sa potom pozohrievali a už keď sa vypli kamery, tak naozaj tam vystupovala veľmi, veľmi zaujímavá mineralita. Že ja to mám veľmi rád u takých nazretých vín, že keď k tomu prejavu tej odrody príde ešte proste ten bonus prejavu naozaj tej minerality, tej slávnosti. Tretí rozmer trošku. Tretí rozmer. My keď sme sem išli, videli sme tie vinohrady, že tam sú naozaj také, že veľké kusy kameňa. A ako sa to obráva takýto vinohrad? To musí byť dosť náročné. Lebo niektorí, prepáč, akože viem, že niektorí vinári v Malokarpatskej vinohradníckej oblasti, napríklad, kde som tak najbližšie, to mám tak odpozorované, aj také veľké kusy tých kameňov vynášajú. Vy to robíte tiež? Áno, vynášame to v kuse a v kuse sa nejaké dostávajú zase na povrch. A obrába sa to veľmi zle, alebo ešte by som povedal viac, sa ich snažíme dávať do popodrady, pretože ten tuf je... Popodrady znamená ku koreňu? Áno, ku koreňu, aby nám nezavadzal na mechanizáciu, ale zase on je extrémne dôležitý kvôli teplu. Tým, že je to bledý a veľmi porovitý kameň, hlavne to, že je porovitý, naakumuluje teplo a to teplo potom sála na vinohrad a na hrozno počas celej noci. A preto, aj keď sme severná lokalita relatívne pestovania, tak nám dozrievajú vína rovnako ako v tých najjužnejších častiach Slovenska. Práve kvôli tomuto teplu stufu. Čiže je to pre vás úplne alfa, omega, úplne najzásadnejšia vec týchto vinohradov. Poznáš napríklad vinárov, teraz nemusíš menovať, ktorí sú tu vo vašej oblasti, dajme tomu, nemusia byť len z Čajko, ale z Ťakovskej oblasti, ktorí by nakupovali hrozno niekde inde napríklad? Je na to dôvod, keď máte takýto poklad v zemi? Skôr by som povedal, že dôvod je, keď je nedostupnosť. Keď je nedostupnosť suroviny, asi ani to nemusí byť všeobecne hrozno ako v objeme, ale nejakých odrôd, ktoré sú napríklad v Strekove viac rozšírené. A túto ich majú vinári alebo vinohradníci, ktorí ich chcú sami spracovať. A vtedy sa to môže stať, ale inak akože dôvod kvôli tomu, že z inej lokality je lepšia kvalita, nevidím. Môže byť kvalita adekvátna, ale tu je proste špecifická svojou danosťou. A opačným smerom, že mal si ty napríklad ponuky, že by od teba niekto odkupoval hrozno? U nás nie, lebo my vždy spracovávame všetko, čo vyrobíme, ale viem, že napríklad Muráňovci stále predávajú nejaké hrozno a toto hrozno veľmi dobre je na celosvetových súťažiach umiestňované aj od veľkých vinárov, ktorí od nich nakupujú. Aj viem, že Braňo Nichta tiež predával. Teraz už nie, lebo všetko spracováva svoje. A aj ďalší vinohradníci. My sme sa už s tými vínami stretli v našom podcaste. Mňa to tak teraz zaujímalo tak fanušikovsky viac, že ako to funguje medzi vami vinármi aj z rozličných oblastí, či týmto spôsobom aj kooperujete. Ja by som sa teraz vrátil k tomu vínku. Lebo už sme si ho aj trošku vykrútili a už sa aj trošku možno zohorialo. Mne sa veľmi páči taká intenzívna ovocnosť toho vína. Taká až cukríkovosť trošku. Ako. Ja to až tak na cukrík nemám, ale skôr... Tie také, zabudol som, ako sa volajú, také bombary? Tvrdé cukríky, ktoré sú také vrstvy, také štvorčeky, také, ako sa to volá, nie karamelky, ale vieš, také... Taká vrstva, že biele, hnedé, rúžové, také malé cukry. Ja úplne cukríky, akože už dlho nepojedám. A od detí som neodkúkal.
ale akože naozaj intenzívna, už od tej farbe to je vedieť, že intenzívna farba, aj tá chuť je veľmi intenzívna, veľmi ovocná. Používaš, ty si spomínal, že to dávate do drevených súdov, ale sú to súdy aj baríkové, alebo to len drevené na vydychovanie? Tak to, potom už chápem tú primárnu ovocnosť, že je to týmto štýlom. Áno, ale napriek tomu v dochuti cítim veľmi intenzívnu takú taninovú štruktúru, že je to až trošku, že mám dojem, že ešte má často víno, že ešte je taká jemne drsná. Som zvedavý, lebo určite tu nejaké Vymýšľam flašky... si moc, alebo je to tak? Akože, určite tu nejaké flašky zostanú, aj keď sa to víno vypredá. A toto sú presne tie veci tým, že sme mladé vinárstvo a nemáme desiatky a desiatky rokov skúseností so zrením, tak práve si to tu budujeme a testujeme a veľmi radi prichádzame na to, že čo sme v čase urobili dobre alebo zle. Napriek tomu veľmi pekná vzorka, naozaj zase iného štýlu Frankovky, už sme sa s nimi niekoľkokrát stretli a úprimne ja za seba poviem teraz súkromne, že Frankovka ma každým rokom takto skokov baví viac a viac. Ešte pred pár rokmi som mal takú, že Frankovka, áno, ja to tiež podobne vidím. Hej. Ale zrazu zistím, že keď sa s ním človek vyhrá a dopraje a naozaj je pekná surovina, to sú jedny nádherné vína a že toto je odroda, na ktorej slovenské vinárstvo môže stávať do budúcnosti a je naozaj unikátne tým, že len v tomto našom stredoeurópskom priestore. Ja som na to prišiel v Hofburgu vo Viedni na celosvetovej výstave, neviem ako sa volá. A tam som išiel aj s jedným kamarátom vinárom, Janom Záborským z Brhloviec a chutnali sme, že do obeda len Veltlíny, po obede len Frankovky. A vtedy sme vlastne prišli na tú rozmanitosť a tie možnosti toho a doteraz to vlastne skúšame tie obmeny robiť a hľadať si svoj štýl. Držím palce, nech to dobre dopadne a nech táto nastúpená cesta je tá cesta, ktorá vás povedie, teda teba, ale tak nie si sám v tom vinárstve, ktorá vás ako vinárstvo povedie do výšin. A ja by som si ale veľmi rád išiel pozrieť aj tú výrobu. Už sme sa v tomto hajloku tak celkom tu v tej zime popostávali. Ideme sa trošku zohriať k vám, dobre? Dohodnuté. OK, poďme na to. Na zdravie. Na dúšok s Petkom. Z Vinohradu Deberča sme sa presunuli asi 3 kilometre do Čajkova, kde sme vstúpili do firmy, čiže rodinný dom, veľká brána, dlhočízny dvor a teraz stojíme vo výrobe, kde sú tieto nádoby a kde to všetko ty kuchtíš a vymýšľaš. Dobre hovorím? Toto je kuchyňa. Toto je tá kuchyňa. Zakúrené tu nemáš ako v kuchyni? Tak ešte sme stále ostali v tom... Iba keď pracujeme, tak si zakúrime. Áno, zimnom oblečení. Veľa vecí sme spomínali už vo vašom hajloku. Mňa by ešte zaujímalo, čím ty tvoju vlastnú firmu považuješ za unikátnu? Že čo by si vypichol? Čím ste špecificky, čo je také top? Obhospodarujeme len vlastné vinohrady. Všetko hrozno spracovávame v týchto priestoroch. Používame iba prírodzené kvasinky, to znamená, že spontánne ich rozkvášame a pracujeme len s teplotou. Čiže regulujeme teplotu podľa toho, aké víno chceme docieliť. Hlásim sa otázku. Čo znamená spontánne ich rozkvášame? To je také, že sú prirodzené, ale pomôžeme im nejako. Ako sa im dá pomôcť? Spontánne vlastne znamená, že oni sami to rozkvasia. A my im pomáhame tým, že keď chceme, tak ich reduktívne spravíme, čiže veľmi odkalíme mušt a vtedy potrebujeme zvýšiť teplotu muštu, aby sa rozkvasilo, alebo menej odkalíme, to sú tie tradičné v tých alsaských fľašiach. A tam tú teplotu až tak nemusíme zvyšovať, skôr ju regulovať, aby to nebolo veľmi búrlivé. Toto víno, ktoré si prichystal, akým spôsobom? Toto práve je to také ľahké, letné, reduktívne víno. Pesecká leánka, robíme ju aj v suchej forme, ktorú práve ochutnáme. Aj môže sa letné víno chutnať v zime? Samozrejme. To je pesecká leánka. Som sa zlákol, že sa budeme len na fľašu pozerať. Pesecká leánka je víno na celodenné popíjanie, takže v ktoromkoľvek období, akomkoľvek množstve. V poriadku. Je pesecká leánka taká top odroda z tohto vašho tekovského regiónu? Je tu najviac rozšírená kvôli tomu, že je vlastne... Pomôžem ti zatiaľ? No, kľudne hovor. Rozmnožená bola v malom peseku, z toho sa volá aj pesecká leánka. Leánka je z maďarčiny ako dievča, leánka. A tým, že to má všetko, vlastne táto naša oblasť je veľmi blízko malého peseku, približne 25 km, tak celá táto oblasť je, by som povedal, že premnožená peseckou leánkou, že
Na celom Slovensku je pesecké Leánky približne 3% v zastúpení vinohradov a tu až do 30%. Čiže sme na ňu veľmi pyšní. Je to podľa teba dobré, áno? Že je to víno, ktoré je také, že to si príde k nám ochutnať? Určite, lebo nájde si k nej veľmi ľahko cestu aj, by som povedal, nekonzument vína, pretože je jemná, ľahká, veľmi ovocná, veľmi aromatická, ako lúčne kvety. Toto, ja to mám, pre mňa Leánka rovná sa kvetovosť. Človek si ovonia okamžite kytica kvetov, proste, áno. Že keď presne kvitnú v máji niekedy. Toto tam je, v tom vínku. Ale má pritom aj veľmi stabilné kyseliny. A také tiež, akože, jak sme mali ten Riesling vlašský, tie kyselinky sú také... To z toho tufu sa odráža ako v tie kyseliny vo všetkých odrodách. Pre takých úplných vínomilcov, ktorí si to študujú, alebo ktorých to zaujíma, toto je takých koľko? Až 7 gramov? Môže byť? Až 7,5. 7,5 gramov. Dobre som to odhadol, no. Je to kyselinka naozaj taká, ale zase to vínko podrží a potom... Ale aj tak je to víno, ktoré je odporúčané vypiť do 2 rokov, pretože tým, že je robené reduktívnou metódou, to znamená, že dosť striktne odkalený mušt, tak to nemá také bohaté telo, aby to unieslo na dlhovej kosti. Dobre si to spomenul, že je to také ľahké letné víno, napriek tomu, že chutnáme teraz v trošku chladnejšom období. Tomuto studenosť vôbec neprekáža, akože takémuto typu vína. Mne to možno v druhom pláne pripomína trošku Sauvignon. Je to možné? Ako patrí to medzi tie aromatickejšie odrody. Sauvignon je asi ešte trošku viac aromatický. Viac aromatický, áno. A pesecká Leánka pôvodom teda pochádza z Rumunska, ako Fetas Carregala, ale všetci tvrdia, tí bývalí pracovníci v tej škôlke, v Peseku, že ono sa tam asi otočením rodiča zmenilo kríženie a je to trošku iná odroda ako tá Fetas Carregala. Má väčšie bobule a väčšiu aromatickosť. Až taký trošku muškátový oriešok prichádza do chuti. Je táto informácia, ktorú máš ty od tých maďarských šľachtiteľov, môžem to povedať? Áno. Porovnateľná reálne, že má niekto tu napríklad vysadenú aj tú fetasku? Áno, keď napríklad vysádzame nové veci a nemáme možnosť získať proste takéto očka, aby nám to niekto namnožil a kúpime Fetas Carregalu z talianských škôlok, ktoré pochádzajú pôvodne z Rumunska, tie očka, tak vidno proste v habituse strapca, hlavne v strapci vidno rozdiel. Wow, to sú také detaily, s ktorými som sa ešte nikdy nestretol. Hneď mi napadla otázka, aký má zmysel, keď v Taliansku šľachtia niečo, čo pochádza z Rumunska? Nešľachtia, množia. Množia. A to Rumúni nevedia robiť sami? Vedia, ale povedzme si, že my, čo kupujeme tie štepy, tak sú z južného Tyrolska, to je úplný sever Talianska a je tam iná precíznosť v prácach ako v Rumunsku. To je bohatá krajina, to je bohatá krajina ako Švajčiarsko a aj tie firmy vyzerajú tak ako švajčiarske a rumunské vyzerajú ako rumunské. Tak. Radšej kupujem tam, keď mám pravdu povedať. Südtirol kvalitu aj vo vinohrade, tak sa spoľahneš na toto. Skôr ako na Rumunov. Tým, že stojíme v tejto nerezovej miestnosti, padol tu taký návrh ešte predtým, ako sa zapla kamera, že by sme mohli niečo ochutnať aj také, že čo ešte zrie v tanku, ale už sa aj blíži flašovanie, alebo máte už to víno aj na flašovanie? Tak na flašovanie máme predošlý ročník, ktorý sa za chvíľočku vypredá. Hovoríme o kuvéčku, volá sa to Cuvée Aphrodita. A je to kuvéčko 80% pesecká Leánka, 20% Otelo. A je to veľmi aromatické, naozaj, že veľmi extraktívne víno. Mne bežia teraz informácie, ktoré mám o víne naštudované a Otelo je odroda určená na priamy konzum, nie? Alebo je to odroda muštová? Muštová, ktorá pochádza z východnej časti Ameriky. Nepatrí to medzi vinič hroznorodý, ale nenapadne mi teraz, ktorý z tých ďalších variácií. A je to, v Američania to volajú Foxy wine, lebo je to proste naozaj že veľmi aromatické. Som veľmi zvedavý na tú vzorku. Načapujeme si? Jasné. Nech sa páči. Toto vínko má ako ďaleko od naflašovania teraz? To budeme flašovať niekedy
buď na konci marca, alebo na začiatku apríla. Na zdravie. Na zdravie. Ešte zakalené. Áno, ono vlastne my s tými vínami zatiaľ nerobíme nič, až pokiaľ ich nerozhodneme sa pripraviť na fľašovanie. A vtedy ich bentonitujeme a keď zistíme, že tam už sú nulové bielkoviny, tak ich nafiltrujeme a fľašujeme. Nepoužívame iné typy stabilizátorov. Keď si porovnáš, ako ľudia u vás, vaši zákazníci majú radi peseckú lánku a tento experiment Afroditu, teda to Cuvée, ktorý je ešte aromatickejšie, čomu dávajú prednosť? Takí zákazníci, ktorí hľadajú cestu k vínu, tak uprednostňujú práve takéto vybombované aromatické typy vína, pretože je to pre nich ako spomienka na detstvo, že keď u Starkého na nejakom longáši viselo hrozno a ochutnali ho, tak tá vôňa sa im transformuje práve do tohto, lebo veľmi často to boli tie oteláky, ktoré nebolo treba striekať. Je to vlastne rezistentné voči všetkým ovojím chorobám, áno. A tým pádom, a má to tak typickú vôňu, že sa to nedá pomýliť. Ja napríklad teraz pri tejto teplote viac cítim v dochuti, že mi vylezie ten taký, neviem to ani pomenovať, že vlastne, že tú chuť, ale pamätám si ju z detstva, samozrejme, keď som trhal tie bobule. Tiež to neviem pomenovať, ale Američania to volajú Foxy. V tomto, že Foxy wine. Líščí chvost. No. Líščí chvost. To by mal byť Foxy tail potom. Ale v každom prípade je to taká divočina, ktorú si človek pamätá z toho hrozna. Zaujímavé. Je toto víno, čo myslíš si, že keby si takýto typ vína posadili na súťaž, že by to pochopili nejakí hodnotiteľi, alebo to je taký... V Amerike, hej. V Amerike, toto je ale veľmi atypické, lebo úprimne som sa s takýmto vínom stretol asi v jednom vinárstve na Slovensku, ktoré ho robí. My ho robíme aj v šumivej forme. A to je ešte, by som povedal, väčšie lákadlo. Tomu sme vyrobili aj vlastnú etiketu, kde je ako Afrodita, ako bohyňa lásky. A to je frizante, alebo... Áno, je to dosýtené, nie je to prirodzene šumivé. A ten zvyškový cukor, ktorý tam je, tam aj býva, áno? Čiže je to kategória polosuché, alebo už polosladké? Tak, toto je polosladké, je to medzi 20-25 gramov. Tak to má... Vidíš to, aby som bol tak rozmýšľal, že to je taká hrana, že... Lebo je to tá kyselina. Tento rok veľmi silné kyseliny vo všetkých vínach a preto ti to maskuje. Ale má veľmi peknú sviežosť to víno v každom prípade. A veľmi zaujímavú chuť. Hej. Veľmi atypickú naozaj. Ale ja mám pre teba ešte jeden návrh, že by sme si urobili takú slepú degustáciu s vínami úplne iných producentov, ako si ty, ktoré sme si doteraz prechutnali. Myslím si, že takýto typ vína tam úplne nebude, ale v každom prípade je to veľmi zaujímavá skúsenosť. Absolvoval si už niekedy na slepú degustáciu? Robili sme si, áno, aj akože s kamarátmi, vinármi a tak. A je pre mňa vždy prekvapivé to, ako niekedy aj svoje víno nespoznám. Takže je to ťažká kategória, že? A vôbec mi to nevadí, lebo to nie je hanba nespoznať víno. Ide o to, že ho ako keby sa naň pozrieť z iného uhla, teda bez očí. Tak sa presunieme k vám teda do degustačnej miestnosti a rozložíme si ten stolík. Dohodnuté. Na slepú degustáciu. Na zdravie. Poďme na to. Slepá degustácia. Presunuli sme sa do najteplejšej časti vinárstva, do degustačnej miestnosti. Konečne sme mohli odhodiť tie zimné zvršky. A ja som si v kuloároch prečítal aj z posledného sčítania ľudu, že Čajkov je preplnený uhnákovcami a dvaja uhnákovci ma teraz obklopili, tak mám prosím ťa Tóno 2. Dokonca aj Antonovia. Dvaja Tónovia, dokonca uhnákovci, tak nám prosím ťa Tóno 2 predstav, kto tu sedí. Áno, takže vedľa nás je môj otec a vlastne ten, ktorý to, dá sa povedať, že po socializme rozbehol s vinohradmi aj s vínom opäť, pretože generačne robil Starky a pred ním jeho predkovia, ale samozrejme mali nejakú pauzu, tých 45 rokov alebo koľko. Dosť dlhú pauzu. Áno. Čiže pán Anton 1, možno tak nazývať? Áno. Ktorý vlastne to robil, dá sa povedať, ako hobby, pretože je chirurg a robil to viac menej po práci, medzi prácou, službami a vinohradmi. Si ešte pamätám, že niekedy bol aj s nami na nejakej tej dovolenke a tak. Hovorí pravdu Tóno 2? Áno. No ešte popri tom tie soboty, ale dovolenky sa to bývali. Aj letné, aj zimné, lyžovačky. Takže
Postiahli všetko. Stíhali ste všetko? Stíhal. Aj dať ľudí dokopy? Áno, tak bolo to menšie vinohrady, aj sa robil menej vína ako teraz, takže to ešte išlo. Ináč by to už teraz asi bude ťažko. Ale ja vám v očiach vidím, že vy ste veľký fanúšik vína, že si sa s nami radi prejdete tieto vzorky. Poviem úplne v krátkosti len, teda, že máme tu, to sme si dohodli, že biele, rosé a červené, začíname to bielou vzorkou. Sú to vína, ktoré by nemali byť z vašej produkcie, teda plus tóna 2. Povedzte si k ním čokoľvek máte chuť, ako sa vám to páči, keď to chcete porovnať s vašimi vínami, porovnajte. Keď máte tú odvahu, že typnúť si odrodu, ročník, nedaj Bože výrobcu, nech sa páči, páni, poďte do toho. Ja navrhujem teda, že pán chirurg, že vy ste sa k nám pridali až teraz a my sme sa medzi tým aj rozprávali, že vy ste si aj dokonca urobili skúšky také hodnotiace, aj keď ste nechodili hodnotiť. Napríklad si myslím, že by ste to mohli mať na jazyku, tak poďte skúsiť. Dávam vám slovo číslo 1 pri prvej vzorke. Tak a najprv tú farbu si pozrieme na víne, potom ezoteriku a nakoniec chuť. Farba je taká intenzívna, čiže bude to asi ročníkové víno, predpokladám. Vôňa. Vy to veľmi vážne posudzujete. Nie sme až taká vážna kategória, teraz nie sme na žiadnej súťaži, nemusíme oddelať medaily. Je to troška ovocia, cítim v tom mineralitu na chuťovo. Pekné kyselinky. Je to vlastne suché víno. Veľmi to vystreluje a taká medová aj ako plást, aj vôňa, aj chuť. Ale kyselina je tam vysoká a drží telo toho. Ale ja by som odhadol, že to nebude ani 2000, nové víno to nebude určite a ani 2020. Taká 19, 18, Ja cítim veľmi výraznú traminovú stopu, ja by som išiel po tomto za mňa. Či devín, alebo naozaj priamo tramín, ale pre mňa skôr tramín, pre mňa to je veľmi intenzívne. Ale tramín je aromatickejší. Býva aromatickejší, ale na takýto vek, Čo? Pri takomto veku staršom už, ale kľudne môže to byť aj devín, kde je to naozaj na tramíne postavené. V každom prípade veľmi pekné víno, suché, šťavnaté, extraktívne. Ako mne z prvej napadlo z tých pinotových odrôd, keby sú také veľmi nazreté, prípadne s extrémne jemným drevovým zásahom, môžu mať takúto medovú tóninu. Vy skúsite aj odrodu hádať? Môžete, že tramín pre vás nie? Nie je to povinné, samozrejme. Ja medzi tým ulejem vzorku číslo 2, sa môžeme k tomu vínu aj vrátiť neskôr. Ja som mi také, skôr aj Rieslingu by som to... Do Rieslingu až? Do Rieslingu. Chutné je to. Zaujímavý rozstrel máme, že navzájom, každý trošku inak. Poďme k tej rose vzorke, páni. Lebo... Ja maximálne po devín by som išiel v tomto. Pre mňa to je veľmi aromatické. Ale vy ste tu z čajkou asi zvyknutí na iný aromatický profil. Traminy u nás sú veľmi aromatické. Dobre, poďme na rose. Môžeš Tóno teraz ty skúsiť začať? Tóno 2, pardon. Jasné. Intenzívna farba na rose je veľmi. Je intenzívna, aj kyselina tiež opäť veľmi dobre drží to telo a nie je to typická... Typol by som si, že to nie je z našej lokality, nemá to typické štruktúry od nás. Skôr to ide tak do Malinova ako Jahodova. Súhlasím. Či úplne malinový kompót až tak ako veľmi... Na mňa veľmi prezreto pôsobí to víno. Že z prezretej suroviny bolo. Nie je to taký ľahký typ rosé úplne. Áno, lebo presne. Trošku má slabšiu má vôňu. Výraznejšiu chuť. Je tam trošku aj zvyškový cukor, podľa mňa, také došťavnaté robené. Väčšinou také polosuché tieto, roze.
sa robia. No neviem odrodu. My sme u vás nechutnali rosé. Robíte rosé? Robíme z Frankovky. Tu robíme na taký smotanový jahodový štych. Toto Frankovka nebude? Nie, toto ako sa nepodobá vôbec. Aj vyšší alkohol trošku, vyššie kyseliny. U toho rosé sa veľmi ťažko typuje odroda. Tie najtypickejšie ani Frankovka, ani Cabernet Sauvignon by som netypoval. Ale Brand to nie je. Ten by bol... Ale pil som rosé aj z Alibernetom. Áno, robia niektorí, ale to sú také už skoro ako pinotové. Siahal po prázdnej fľaši, zabudnúc na to, že tu máme vínko v karafe. No páni, červená vzorka. Nech sa páči. Kľudne si zoberte slovo, kto máte chuť. Čiže vínko by malo byť trošku už aj vydýchané v karafe. Také, nie. Ešte, možno trošku si ho zohrejeme, pohári. To sme netypovali ešte? Môžeme to nechať otvorené, ako ja si netrúfam túto na odrodu. Kľudne to môže byť nejaký novošľachtenec. Naozaj u toho rosé. Ale v každom prípade pekné, šťavnaté víno, veľmi intenzívne rosé. Áno, ako obidve by som povedal, že naozaj, že vysoko pitné, vysoko kvalitné. Tuto prichádzame do intenzívnej drevitosti. Taniny. Ja v žôni cítim výraznú vanilku, čiže pôsobenie asi barikového sú skôr amerického typu. Dobre, akože... Dobre si doniesol všetky tri. Že? Dobre sú. Dobre nám nabalili vinári, ktorí sme boli zatiaľ na podcastoch. Páni. Tak u vás Frankovka. Ja by som to akože typol na takú, že Frankovku, jemne líznutú nejakým Alibernetom. Alebo taniny sú ešte výrazné, tá Frankovka. Tá sa dlho drží. Mne toto Frankovko nepripomína napríklad na prvý, ale naozaj to červené víno vyžaduje trošku aj rozdýchať, aj vykrútiť, aj otepliť. A zase to tak aj dobre, veľmi dobre odbúrané kyseliny. Naozaj je to, že suchučké, sťahuje to ďasná. Je veľmi extraktívne, to je plné, intenzívna chuť, krásne, čierne bobulové ovocie. To by mohol byť taký mohutný, neviem, 18 bola taký dobrý ročník. Je cítiť, že je to vínko staršie, že to nie je len taký mláďoch. Ale od rodu... Tak ešte sťahuje. Áno, jemne zvieravé, tie taniny sú také, že ešte asi má pred sebou čas aj na fľašovú zrelosť. Určite sa len tak skoro nepokazí, pokiaľ bude dobre uskladnené. Je to fakt, že dobre stabilizované, veľmi dobre urobené. Vínko do archívu. Trafené drevom. Normálne, že sám by som sa nevedel rozhodnúť, že ktoré z tých troch by som si vybral ako favorita. Sú absolútne rozdielne. Ani jedno s tým druhým sa nedá ako keby napriamo zrovnávať, ale každé v svojej kategórii má veľmi zaujímavé. Nie ani cieľom teraz, aby sme vyhrali nejakého víťaza, ale samozrejme, keď vás nejaké víno úplne osloví, že ste z neho unesení, kľudne to povedzte. Tak my sme hlavne na biele vína. Červené to. Aj tu sa tá rozloha tých, čo sa pestovalo, tak červený vín, bola to len tá Frankovka, nejaké Vavrince, kedy. A Alibernet sme tam mali v archíve? To ešte nebol prv. To vlastne sa pestovalo 10% červených vín. Všetko biele sa pestovali. Myslím, a už dávne, tých 20 rokov dohodol. Aj viac, keď som to ešte po otcovi prebral. Takže... Odhalíme si, páni? Asi hej, lebo normálne, že neviem. Alebo chcete sa ešte k tomu vrátiť a nejak... Išiel by som do odhalenia. Ja by som tiež už to neštengroval. Ešte máte chuť niečo k tomu povedať, alebo môžeme si odhaliť? Nie, zase môžeme. Dobre. Takže vzorka číslo 1. Pálava. No, bol si blízko. Vinkor Pálava 2019, čiže ja som tam ten tramín cítil, ale... Aspoň ročník sa mi podarilo priblížiť.
Juro Vršek sa poteší, že sme jeho takto pekne hodnotili. Lebo keď bol Tramín, tak to by za to... Ako Tramín býva korenistejší. Ale ako je to dosť korenisté, lebo už to má vekovosť. Dobre. Vzorka číslo 2 je... Hron. Hron, polosuché 2020, Carpate Diem. Tak tam, ja som hovoril, že tá odroda je taká zvláštna. My teraz máme hron. Vlastne prvýkrát sme robili rosečko, lebo je to štvoročná vinica. A tomu sme sa nedostali. A je to vlastne omylom vysadené, len nám to, kupovali sme to ako Alibernet a v skutočnosti je to hron. Čiže prvýkrát sme to robili. A to asi je dobré trošku, nie? Ako sme spokojní. Lepšie ako keby nejaké Svetová Vrinecké. Pol hektára vinice, takže to... Tak to je super. A máte úmysel ho robiť aj spravili sme teraz aj rosé, aj červené, ale tým, že s tým nemám vôbec žiadnu skúsenosť a napité veľmi málo, tak som sa k tomu nepribližil. Ale akože kvalita super. Dnes tá skúsenosť prišla. No. Toto sa malo stať. Tak. Červené vínko máme v karafe, kontrolná fľaška je tu. Toto som veľmi zvedavý na odrodu, páni. Alibernet. Víno z dvora, ktoré pre tento projekt vyrobil sused z vašej tuto oblasti Tekovskej, Stano Kinči Rybník. Áno. Toto je Alibernet. Lebo farbe je vynikajúce. To sa mu exkluzívne podarilo, myslím si, že si zaslúži pochvalu, že spomínal, že mne to príde ako Frankovka s Alibernetom, ale dobre, veľmi dobré. Ročník, veľmi pekné víno. No, sa nám pochválime. Stanka. Boli sme spolu pár dní dozadu, tak zavolám mu zajtra hneď. Bude vedieť v prestihu, že čo sa objaví v podcaste. Páni, veľmi pekne ďakujem za asistenciu, za to, že sme si tu dnes mohli u vás pozrieť aj tie zaujímavé tufové podložia, aj high-lock, aj sme boli u vás vo výrobe, aj tu v degustačnej miestnosti. Ak dovolíte, aby som na záver ešte vám položil kratučké otázočky také, že začneme teda od Antona 1, ktorý to nebol až tak často. Pán Anton Uhnák, ktorý ste to tu rozbehli a vďaka vám Anton 2 robí takéto krásne vína, ktoré sme si dnes mohli okoštovať. Čo je podľa vás náročnejšie? Robiť chirurgiu alebo robiť krásne víno? To je ťažká otázka. Tak chirurgiu, ako v tom som študoval, robil to celý život. A víno sa robiť, v tom som vyrastal. Sa učil od otca, takže ja som to tak nejako profi nerobil, len ako som sa naučil od otca, takže to bolo pre mňa ťažšie potom ako čiže víno je ťažšie ako to, čo si vyštudoval. Ťažšie. Spraviť dobré, kvalitné víno určite. A ešte v tých podmienkach, ako vtedy boli. To nebola tá technológia. A ste spokojní s tým, jak to ono 3? No, isté. To ono 2, pardon. Isté. My už sme spomínali dnes aj to ono 3, ale to ešte vínko nemôže koštovať, to má 3 roky len. Dajme mu ešte 2-3 roky. Čiže tešíte sa z toho, ako to on uchopil a že tie vínka, keď si... To ono 2, kde sa ty vidíš o 10 rokov? Kam chceš toto vinárstvo potiahnuť? Pochvál sa. Aké máš vízie? Vlastne kapacitne a celkovo pestovateľsky sa zväčšiť na tú výmeru, ktorú už máme viac menej nakúpenú pôdne, ale ešte ju nemáme kompletne vysadenú. Takže to sa priblížiť k tým 13-14 hektárov a kompletne to spracovať a predať. A potom už nám ako keby nepôjde o rozširovanie sa veľkosti vinohradov, ale o kvalitu a aj keď budeme znižovať úrody, tak budeme zvyšovať cenu vína. A v tomto vidím budúcnosť. Tak to je veľmi odvážny plán. To je asi prvý vinár, ktorý sme navštívili, ktorý takto odvážne o tom hovorí, že... Lebo netreba pre mňa robiť tak hrozne veľa, ale radšej mať blízky kontakt k zákazníkom. Preto vlastne aj vidím cestu v tých degustáciách, na ktorých sa priamo ja účastním. A to sú aj pre tých ľudí najlepšie zážitky pre mňa. Chápem to správne, že je to jednoznačná stavka na kvalitu a za ktorú sa nebudeš potom hanbiť, vypýtať peniaze. Isto. Držím ti palce. Ďakujem. Ešte raz, páni, veľmi pekne ďakujem za to, že sme vás dnes mohli navštíviť. Vy, ktorí nás sledujete, buď na videu, alebo nás počúvate, ak sa vám to páči, tak nám dajte odber na YouTube kanál. Ak sa vám páči naša práca, takisto nás môžete podporiť na aplikácii alebo na webe Patreon. A vidíme sa pri ďalšom niekedy dieli. Pekný deň, večer alebo čokoľvek sa máte. Ahoj. Ahojte, na zdravie. Ahojte.